Hej, kde ste? No ja som si to tam vzadu celé precvičoval, tie tváre, viete to tvárenie sa. Všimnite si, ako som sa zdokonalil. Napríklad teraz, ako sa tvárim. No, už som vám povedal ako chudák. Ešte stále sa tvárim ako chudák? Prosím vás, vy ste taký vzdelaný človek. Dajte mi pokoj so vzdelaním, mám 3 semestre filozofie a už mi to každý vyhadzuje na oči. No nie, ja by som potreboval taký krátky kurz pretvarovaní sa. Ja nemám čas na kurz. Keby ste mi aspoň 5 tvári, keby ste ma naučili, prosím vás. Nemám čas. Aspoň pol semestra, keby som vám mohol, pán asistent. Dajte pokoj, ja som. Pán docent. Na to vám kašlem, docent. Pán profesor. Viete, som v takej situácii bezradnej, skutočne musím sa k vám. Tak čo? Dobrý večer. Potrebujete pomoc? Áno, áno, áno. Pravda, veď s takouto tvárou nemôžete chodiť po svete. No veď hovorím. Veď by vás udupali, no. Viete čo? Urobíme taký malý pokus, hej? To môže byť aj väčší, to je v poriadku. No dobre, tak aj väčší spravím. Áno. Urobíme taký pokus, ja vám dám za ucho. A vy sa budete tváriť ako keby nič, hej? A vy ako sa budete tváriť? No, ako keby som vám dal za ucho, no. Čo, ako keby? Takže to za ucho mi nedáte? No dám, no, no tak preto. Sa, dám, dám, no, no. No. Ja sa budem tváriť ako keby ja som rozumiem. Vám ho nedal, rozumiete? Áno, áno, áno. Postavte sa takto. Tak to stačí. Áno, navýchnite sa. Hlavičku hore, takto. Máte zuby? Dva. To stačí. Tak, áno, tak ja sa takto rozuženiem a potom vám... Počkajte, vy mi dáte za ucho a ja sa mám tváriť ako keby nič. A nechápate, že ide o pokus, ak to vydržíte, tak sa viete pretvarovať. Jaj, áno, rozumiem. Ešte takto, takto tak, áno, pridržať, pre istotu, navýchnuť. Áno, ja sa rozbehnem, áno, odtiaľto a potom vám tu na jednu zavalím. Počkajte, nemohli by sme to skúsiť naopak? Aj naopak. Keby ste sa postavili sem a ja sem, ja by som vám dal za ucho a budem sa tváriť ako keby nič. A prečo? No nechápete, ide o pokus. Keď to vydržíte, tak ste chlap. A keď nie, o 2-3 týždne ste z nemocnice vonku. Dobre, ja mám buď sa za ucho pre nič, za nič a mám sa tváriť ako keby nič. Ale nie, o vás vôbec nejde, vy sa tvárte ako chcete. Ja sa budem tváriť ako keby nič a pritom vám takú vrazím, počúvajte, že poľadíte až na ulicu. Vy ani nie ste taký chudák, ako vyzeráte, čo? Nie, čo, už sa to zlepšuje. No. Viete, ako sa budem tváriť? Ako Cassius Clay. Čo? Cassius Clay. No, dojte pokoj. Slej sa zovde nám. Dojte pokoj. A hev Coca-Cola. Dojte pokoj. Coca-Cola vám na neplatí. Ja vám dám na solár. Tuto máte solár. Neutravujte. Vy neviete, kde máte solár? Čuto. Aho, čo je? Jej. Kam zase utekáte, prvo? A kam zase utekáte? Ale ja si chcem precvičiť nejaké ďalšie tváre, keď už som taký talentovaný. Ja by som strašne rád napodobnil nejakého významného štátnika. No. Napríklad toho. Á, toho radšej nie. To nie je také jednoduché, viete čo, ja som všetko musel obetovať, kým som sa naučil meniť tváre. Čo? Ha? Celý život. Celý život? A či? No pochopiteľne, že môj, no. Aha. Ešte pár ľudí na to doplatilo. Celý život som ja svoj život som obetoval. Vy ste museli mať mimoriadne dobrodružný život. No, dobrodružný, napínavý, plný vzrušenia, jedna dráma, moje detstvo, Ježiš Mária. Tak nám porozprávajte o svojom detstve. No, moje detstvo, dávajte pozor. No to som zvedavý. Moje detstvo. Ráno vstanem. Ale čo? Idem na záchod. Tým vašim zvyčajným krokom, áno? A tam som takých 10-15 minút. Chvíľa plné vzrušenia. A potom do kúpeľne. Ako do kúpeľne? Vy ste mali aj kúpeľne? Pravda. No vy ste mali pestré detstvo. No. Ja som si myslel, že celý deň ste sedeli na záchode. Prídem do kúpeľne, umiem si ruky, krk, nos, uši, tvár, všetko a prídem do kuchyne. Vojdem do kuchyne, postavím mlieko na varič a v tom ten varič zapnem. Ježišmária. No. Takže ten varič horí a vlastne tým teplom zohrieva to mlieko. Zatiaľ zbehnem dole do schránky, po noviny otvorím schránku, vyberiem noviny, zatvorím schránku, vybehnem hore, medzi tým stál otec, takže mi noviny zoberie. Áno, ukáž! Sadne si za stôl, ja sedím za stôlom, čítam noviny z druhej strany a raňajkujem. Pozriem sa na hodinky o 5 minút 3 štvrte, vstanem a utekám do školy. Vy ste chodili do školy? Porozprávajte mi, ako tam vyzerá. Dvere, trieda, lavice a tam všetci sedeli. No úžasne. Bakšič, Bašňáková, Bednár, Chamberlain. Všetci tam boli. Sedal som si medzi nich a teraz sedíme a čakáme. A v tom klop. Klop. Čo? Klop. Na chodbe sa ozvali kroky. Ale čo? Klop. Ja som nič nepočul. V škole! Ja tak. Klop, klop. Kroky sa blížia k dverám. Klop, klop, klop. Dvere sa otvoria. A vošiel.
učiteľ. Začala sa hodina, po hodine prestávka, potom zase hodina a prestávka. Ste mali pestrofarebné detstvo, stále sa vám to striedalo. Prestávka, to trvalo do jednej, do pol druhej, popoludní. Prídem domov, zjem obed, idem na ulicu, hrať sa, vrátim sa o 6. pol 7. Zjem večeru, idem na záchod. Zase? Ale co nebo od rána? Ja sa pýtam. Chodem do kúpeľne, umiem sa, šup do postele. A takto som žil 28 rokov. To je úžasné, keď vás tak človek počúva, keď ste mali nádherné, plné, bohaté, pestrofarebné detstvo. Viete, čo ja som mal za biedné a ubohé detstvo? Ako som sa ja v detstve nudil? Aké som ja mal jednotvárne detstvo? Londýn, Paríž, Kalkata, Kapské mesto, Rio de Janeiro, Sydney, Montevideo. To jednotvárne a neustále sťahovanie sa z miesta na miesto. Strašne som sa nudil, celé detstvo. Poznáte púšť Gobi? No tak zvinenia. Na púšti Gobi nám zahynula naša najobľúbenejšia ťava Grundig. My sme celú púšť Gobi museli prejsť celkom pešo. Celú púšť pešo. Celú púšť pešo. A viete, čo nás najviac bolelo? Nohy. Veľmi som sa nudil. Alebo Hongkong. No, Černoši. Číňania. Už aj tam. No. Vystúpili sme s mamičkou z jej jachty v Hongkongu na breh a tí Číňania nás začali naháňať takou obrovskou rýchlosťou, že nás predbehli. No a tak sme sa zachránili. Jedna súvislá nuda, celé moje detstvo. Alebo Ženevské jazero. Áno, áno, áno. Rumunsko. Sedíme v Ženevskom jazere, potiaľ to. Už ani neviem, čo sme to popíjali, počkajte. Ja tú vodu. Áno. A zrazu sa vynoril čašník a celý mokrý nám ukazuje takú tácňu. A na tej tácni bol lístok. Aha. Na ňom bolo napísané... Zaplaťte. Nie. Utekajte, lebo vás zabijeme. Ah, tak ste zas utekali. Ale čo, zabili nás. Ja som sa potom už tak nudil, že ja som sa ani nepozeral von z mamičkinho lietadla. No povedzte, čo vidíte z takého lietadla, keď lietadlo letí? Čo vidíte? Tie poludníky, rovnobežky, to sa vám takto mihoce. Počúvajte, vy ste nemali ani promóciu. Ani maturitu som nemal. No kde, kedy? V Grónsku? No, to ste mohli v Grónsku, byť... v Grónsku už som si myslel, že sa bude normalizovať situácia. Áno. Ja som si totiž začal vykladať pasiac. Áno. A myslel som si, že bude trochu vzruchu, ale v tom vošla moja matka na korčuliach. No tam je ľad v Grónsku, je ľad všade. Po celom byte. No isté. No. My sme sa do pivnice vždy museli prerúbať. Vošla, mala Halifax nevtedy, vošla aj s našimi tromi podnájomníkmi, vtedy bývali u nás Axel, Pausen a ten Rydberger taký. Mamička spravila piruetu, výborne sme si pochutili. Áno. A potom zrazu hovorí, ty počúvaj, Julo, ty tu máš takú zimu. Áno. Ja hovorím, mamička, veď sme v Grónsku, mám zatvoriť okno? Ona hovorí, nikam nechoď, ide sa. Do kuchyne, hej tam. Do Palerma. Čo? Do Palerma v zime, z Grónska na juh do Palerma. Na korčuliach. Ó, nepríjemné. Strašné detstvo som mal. Predstavte si, že tá žena ma vláčila po všetkých tých exotických ostrovoch. No čo som ja z toho mal? Sumatra, Borneo, Java, ja som bol na Tahiti. No. Ja som bol na Tahiti. Capri. Capri. To ja len na Vianoce aj to nerád. Počúvajte, takéto detstvo, to sa radšej nenarodiť. A keď sa narodí, tak sa hneď v zápätí zmárni. Áno, no veď moja mamička sa aj chcela zmárniť. Dospelá osoba má rozum. Ona to mala premyslené všetko. Ona vyskočila z lietadla. No, krásna smrť. Otvorila dvere, šups, a už bola vonku. Hovorím, krásna smrť. Lenže to lietadlo ešte vtedy nevzlietlo. Až potom zrazu A teraz si predstavte moju situáciu. Ja v lietadle a mamička pešo až do Bruselu. Roky som bol v Bruseli sám ako prst. Bez prostriedkov, bez všetkého. Už chápem, prečo vyzeráte ako chudá. Nie, Milan, spravme dohodu. O tom mojom hnusnom, odpornom a nudnom detstve nikdy, ale nikdy nehovorme. Hovorme o tom vašom krásnom pestrofarebnom. Počkajte, mňa to strašne baví. Milan, ako to bolo? Vy ste ráno vstali a išli ste nedokúpené. Najprv na záchod. Ja na záchod, áno. Bože, ako vám závidím. A v škole to začalo prestávkou. Bola hodina najprv, to je taký zvyk. No. Ale potom bola prestávka. Hodina, prestávka.
ten pestrý život. A kedy ste sa mi vlastne v tom vašom bohatom živote stačili naučiť sa pretvarovať? No, kedy. Ja som sa stále pretvaroval celý ten čas, furt. Zatiaľ, čo vy ste sedeli v tom vašom lietadle, ja som sedel doma. Dajme tomu na záchode. Ano. Tak som sa tam aj pripútal. Ano. Mali sme tam aj tú tabuľku. No smoking. Na záchode nikdy v smokingu. A už som sa pretvaroval. Už som sa pretvaroval, rozmýšľal som, konštruoval som. Ja som chcel skonštruovať lietadlo. Ale lietadlo už skonštruoval. A to som ja nevedel, to sa k nám nedostalo. Ja som si robil nákresy malé, väčšie, celkom veľké. Keby mi to učiteľ nebol zhabal, tak dnes nesedíme tu, ale v mojom, mnou skonštruovanom lietadle sa vznášame nad Himalájami. Pozrite sa, Himalájami. Jožo, čo robíš na Himalájach? Hýbaj domov, prepadne ti vízum. A v škole som lietal zatiaľ len po chodbách cez prestávky, dával som spolužiakom podnožky, aby som zistil príčiny voľného pádu. A doma v noci som nespal, len som sa tváril, že spím, lebo v skutočnosti som opäť vyratúval, robil som si nákresy a záznamy. A ja som chcel sa také lietať len s jedným krídlom, ale za to s takýmto krídlom. Ja, pardon, a prišli ste na niečo konkrétneho? No v tom čase vznikol prvý variant môjho geniálneho prístroja. Čo takého? Spola výťah, spola lietadlo. A ešte sa to dá použiť aj ako kladivo. A výhoda tohto kozmického výťahu je v tom, že hoci ho namontujete do 5 poschodového domu, ano, môžete sa v ňom vyviesť až na 32. poschodie. A ako je to možné? Pretože do toho výťahu som namontoval 32 gombíkov. To je už len krok k dobitiu celého vesmíru. Áno, to je geniálna myšlienka, dobiť vesmír vo výťahu. Predstavte si, že by sme cestovali vo výťahu, cez celý vesmír. Jonosféra, stratosféra, hemisféra, Ježiš Mária. Vnímanie. Ja čustvujú z očí, chorošo. Ach, bačka. Nemáte kľúč od rakety? Tu nie je vôbec vzduch. Idem sa prejsť po vesmíre. Vrátim sa v pondelok na zeme. Ja mám asi 30 dekov. No vidíte, no? No? A takto sme sa mohli vznášať hore dolu po vesmíre, keby mi dovolili namontovať ten výťah do nášho domu. Ha! Lenže ja som sa nevzdal, ja som sa presťahoval do stredu mesta a tam som vymyslel veci. Ježiš Mária, som tam vymyslel veci. Som na vás hrdý, Milan. Čo? Air Armchair. To je on. Ladies and gentlemen, he is Mr. Lasica, Air Armchair Constructor. He is absolutely stupid. Mr. Lasica, nebezí plac. Čo je to vlastne Air Armchair? Lietajúca stolička. No, ja to sa repilujú si. Ja som Mr. Lasico, repilujú si tako zautorišo konštruktor. Máte u seba nejaký malý náčeteček, mademoiselle Lasica? Áno. Tak toto prosím je stolička obyčajná kuchynská K. Kuchynská K, koňhosi. K nej je pripevnená špagátom M. Udovol, kutve M špagával. Páka P. Páko. Páko P voľne pohybujete podľa toho, v akej výške chcete lietať. Celý vynález je sústredený do jednoho základného bodu, a síce do bodu Ž. Ten ešte nemám. No. Ale jak to mám všetko pohromade, stoličku K som zobral od susedov z kuchyne. Hej. Ja, kaj si keď kuňa bol, to som si doktor. Špagátem som odrezal zo záchoda, obesil sa na ňom môj otec, smutná to udalosť. Em špagáto, vícero, leto, flokosto, tomogáto, zopukájo, des somoru, históriu. Paku P, ja palučil a tovariša Ilyushina. Nenúžno prevodiť. Mám to už všetko pohromadie, akurát mi chýba ten bod Ž. Tak to je tak nemá výsledky. Počkajte, apropo, ako vyzeral ten bod Ž? Taký malý čierny to bol. Joj, tak ten už ani vôbec nezoženiete. Prečo? Ten sa už dávno odsťahoval. Dávno. Do nekonečna. Dragí druzia, my ti pier sa silajem malinký padarúnok našemu tavarišťu Ilyushinu. Etot padarúnok va forme piesonky. Piet, náš pivec, ptíca, lasica. Muziku ispaňajet náš muzikálny ensambl. Prašu, vás na kontes. Eto naši tavarišti muzikanti a eto naši tavarišti kantrarevolucionieri. Eto náš megafón. Dievušky, 1, 2, 3.
sekadľa i ľušina bude. Paju ja. Eta uvertúra. Išto uvertúra. Oči dolga je uvertúra. U nás sam je dolgie uvertúry va vsiom míre. A teperi načnú pieť, vnímanie. A, už ja im nie, na ničeho, ničeho. Teperi, vnímanie, vnímanie. Vdolje pa ulice, večerica večer. Sam večerice i moj mirenki žor. Ti pastor. Pastoj, krasavica moja, daj žena gľadieca radosť na tibia. Ty pastoj, постой, Саша, куда ты идешь? Я иду как Райчиро ушить себе тренировки «Динамо». Постой, красавица моя. Выходила на берег Катюша, на высокий на берег. Уйди, Саша, уйди. Я памятник себе воздвигнет рукотворный, к нему не зарастется народная тропа. Уйди, Сашка, уйди, не мешай, я скажу товарищу Керенскому. Второй раз пою вдоль, по улице метелица метет. Давай, давай, за метелицей мой миленький идет. Ты постой. Мне в жизни надоело, я иду обещаться здесь. Постой. Красавица моя, помирать нам рановато, есть у нас еще дело было помирать нам. Помирать, помирать еще рано, иди домой на собрание, да. Третий раз пою, последнее внимание. Вдоль по улице метелица мечет. Everybody, за метелицей мой миленький идет. Ты постой. Постой! Черт, эти, ну говори у меня! Да. Som veľmi rada, že ste si dnes vybrali práve toto naše divadlo, i keď ste mali možnosť bohatého výberu. Divadlo La Scala, Metropolitan Opera, Comédie Française alebo Ukrajinské národné divadlo v Prešove. A pri tejto príležitosti by som sa rada vyznala zo svojej lásky k divadelnému obecenstvu, teda k vám. Každý herec zažíva večer čo večer taký zvláštny pocit, keď vás sledujeme, ako sa vy, v podstate cudzí, neznámi ľudia,
hrniete všetkými vchodmi do divadelnej sály, aby ste ju v zápätí obsadili. A tento pocit je príjemný. Prišli ste sem, pretože sme vás zavolali. Nebojíme sa vás, nie ste ozbrojení a vieme, že po predstavení sa všetci rozídete a neostanete tu na neurčito. Účet za prípadné škody, ktoré by ste dnes večer spôsobili, je taktiež zahrnutý vo vstupnom. Preto mám rada divadelné obecenstvo a každý večer sa naň teším. Len ma mrzí, že vás nemôžeme privítať tak, ako sa patrí. Tak, ako vítajú svojich hostí všetky dobre vychované divadlá od Oxfordu až po Cambridge. Pri dverách stojí totiž olivrejovaný uvádzač a vždy, keď vojde divák, buchne palicou a oznamuje hercom. Lord Merriman, strážca pokladu. Lord Chesterton, strážca pečate. Ján Ždiebik, nočný strážca. Účinkujúci potom hneď vedia, s kým majú tú česť a medzi javiskom a hľadiskom nastane žiaduci kontakt, ktorý je tak veľmi potrebný práve v takýchto divadlách. Niekto z divadelnej spoločnosti potom oznámi obecenstvu, o čo divadelníkom vlastne ide. Ide totiž o to, aby všetko bolo na jedno kopito. Aby tráva, aby ruža, aby hnedý jeleň, aby mokrá voda, aby všetko, ako vravím, bolo na jedno veľké a krásne kopito. Ha, to je ľahké, vraví učiteľ z 3. B. Treba len docieliť, aby tráve narastla napríklad noha. Aby rúži narastla noha, aby jeleňom narastla noha, aby mokrej vode narastla noha a potom, ako vravím, všetko bude v poriadku. Všetko bude kráčať jedným smerom. Raz, dva, ľavá, ľavá, tráva na jednej nohe, rúža na jednej nohe, hnedý jeleň na jednej nohe, mokrá voda na jednej nohe, nikto nevybočí z radu. No iba zo pár ľudí príde o nohu. Ale to je nič, to je predsa maličkosť. Keď sa rúbe les, odjak živa lietali nohy.